Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom výučbovom videu si povieme niečo viacej o dvojkovej číselnej sústave. Dvojková číselná sústava je ďalšou číselnou sústavou, o ktorej sa viacej budeme baviť na tomto YouTube kanáli. Začali sme minule s desiatkovou číselnou sústavou. Vysvetlenie máš hore v karte, prípadne odkaz na toto video môžeš nájsť aj dole v popise tohto výučbového videa. Dvojková číselná sústava má veľmi veľké využitie práve v informatike, pretože už aj z toho názvu vyplýva, že dvojková, tak tá dvojková číselná sústava bude využívať dve číslice, a konkrétne 0 a 1. Áno, 0 a jednotky majú veľké využitie práve aj v informatike, pretože pre počítače je veľmi jednoduchá interpretácia práve čísel pomocou týchto dvoch, áno, 0 a jednotky. A pomocou nich sme schopní každé nejaké takéto prirodzené číslo rozpísať. Áno, napríklad aj číslo 4897 by sme zvládli prepísať do dvojkovej číselnej sústavy. Sice by to trošku trvalo, ale na počítači by to bolo veľmi jednoduché. Hej, takže v dvojkovej číselnej sústave sa v tomto videu naučíme aj prepis nejakého takéhoto prirodzeného čísla z desiatkovej do dvojkovej, a opačne, keď máme nejaké číslo v dvojkovej číselnej sústave, tak ho zase prepísať do tej desiatkovej číselnej sústavy. Využívať k tomu budeme tieto dve číslice, 0 a 1, a tak ako sme v desiatkovej mali mocniny čísla 10, tak tu budeme mať mocniny čísla 2. Áno, dve na prvú, na druhú, na tretiu, na 0, na 150 a tak ďalej a tak ďalej. No, skúsime hneď aj práve takéto číslo. Máme tu číslo 27, prvýkrát, druhýkrát. Ukážeme si dva spôsoby, akými sme ho schopní prepísať do dvojkovej číselnej sústavy. Ten prvý bude taký ten klasický, že keď chcem prepísať číslo do dvojkovej číselnej sústavy, tak ja ho stále budem deliť len číslom 2. Áno, 27 deleno 2 viem, že je 13, lenže mňa tu nebude zaujímať až tak toto číslo, ktoré mi tu vyjde, ale mňa tam práve budú zaujímať tie zvyšky podelení, čiže 13, zvyšok 1. Následne pokračujem týmto číslom, čiže zase 13 deleno 2, vieme, že je 6, zvyšok 1. Zase delím túto 6, čiže 6 deleno 2, vieme, že je 3, zvyšok 0. Delím 3, čiže 3 deleno 2 je 1, zvyšok 1. A zase musím skončiť až tou jednotkou, čiže 1 deleno 2 je 0, zvyšok 1. A keby som to chcel zapísať, tak to zapíšem z dola smerom hore. Čiže táto 27, ja to napíšem sem, bolo by to číslo 1, 1, 0, 1, 1, ale už tam musím pridať aj ten index, že v dvojkovej číselnej sústave. Áno, aby som to mal správne. No, ten druhý spôsob, ako by vyzeral, pretože tu ste sami videli, že ja som tam stále písal deleno 2, nejaký zvyšok a tak ďalej. Je to pomerne zdlhavé alebo také pracné. Existuje na to samozrejme aj nejakú takúto tabulková metóda, ktorú som si teda vymyslel, dajme tomu, že keď viem, že to číslo mám prepísať do dvojkovej číselnej sústavy, tak do tohto stĺpca budem písať ako keby to, čo mi vyjde, to znamená toto, a do toho pravého stĺpca budem písať iba tie zvyšky. Pretože to, že delím číslom 2, tak ja predsa môžem mať v hlave, nie? Keď prepisujem to číslo do dvojkovej číselnej sústavy, tak ja viem, že stále to číslo len delím dvomi, píšem to, čo mi vyšlo, a píšem k tomu ten zvyšok. Čiže 27 deleno 2 viem, že je 13, zvyšok 1. A zase delím toto číslo. 13 deleno 2 je 6, zvyšok 1. 6 deleno 2 je 3, zvyšok 1. 3 deleno 2 je 1. Tu má byť zvyšok 0, že? 3 deleno 2 je 1, zvyšok 1. A 1 deleno 2 je 0, zvyšok 1. Usporiadam od zdola smerom hore, čiže 1, 1, 0, 1, 1 v dvojkovej číselnej sústave. Hej, tí pozorní si všimli, že nám vyšlo rovnaké, áno, takže vidíte, že to sedí. Hej, tu, že delím dvomi, mám to len v hlave, nie je na tom nič zložité. No, a čo ten opačný prepis? Keď budem chcieť nejaké číslo prepísať do dvojkovej čísel, teda z dvojkovej do desiatkovej číselnej sústavy, tak ja to číslo tiež ako keby zapisujem od tejto poslednej, čiže zprava smerom doľava, a začínam tým, že tá mocnina budem ju mať ako keby 2 na 0. Áno, čiže 1 krát 2 na 0. Nasledovalo by to 0 krát 2 na prvú plus 0 krát 2 na druhú plus som tu, čiže 1 krát 2 na tretiu plus 0 krát 2 na štvrtú a plus to posledné, čo tam máme, je 1 krát 2 na piatú. Rovná sa. Hej, 2 na 0 tu viem, že 1 krát 1 je 1 plus toto mi vypadne, toto tiež, 2 na tretiu je 8, 2 na štvrtú je 16 a 2 na piatú
je 32, lenže tu si všimnem, že ja tam tú 16 v podstate nemám, čiže každý sme omylní, že? Aj ja. Takže 1, 8 a toto nemáme, 2 na 5 by bolo 32, čiže toto by sme mali, že to je číslo 41. Mohol by som tam kľudne dopísať aj ten index, že v desiatkovej číselnej sústave, ale spomínal som, že pokiaľ to prepisujem do tej desiatkovej, tak nie je to jasné aj bez toho indexu. Hej? No. Skúsime ešte toto číslo, tých 27, prepísať, že či to máme správne, čiže dám sem šípku, išli by sme odzadu, čiže 1 krát 2 na 0, plus 1 krát 2 na prvú, plus, pokiaľ tam mám 0, tak ja ju tam písať nemusím, ano, zase, aby sa to nejakým spôsobom urýchlilo, čiže 2 na 2 preskakujem a idem až na 2 na 3 a plus 1 krát 2 na 4, rovná sa, tu máme 1, tu máme 2, tu máme 8, tu máme 16, toto je 24, 26, 27. Čiže vidíme, že to máme správne. Áno? Pripomínam ešte raz, že keď delíš a prepisuješ číslo z desiatkovej do dvojkovej sústavy, tak delíš číslom 2, zaujímajú ťa iba tie zvyšky. Tu sme si ukázali taký trošku pracnejší spôsob, kde stále som písal deleno 2, toľko, zvyšok, toľko a tak ďalej. Tu sme si ukázali prepis pomocou tabulky, že ja to, že delím dvomi, mám v hlave. Tu píšem to, čo mi vyšlo po tom delení, tu píšem zvyšky. Nezabudnem, že aj v jednom, aj v druhom prípade to usporiadam od zdola smerom nahor. Áno, v rámci toho zápisu. Hej, čiže 1, 1, 0, 1, 1. I keď tuto samozrejme sa ti zdá, že je to rovnaké číslo, aj keď by som ho písal z hora dole, z dola hore. Ale platí, že vždy zapisuješ dola smerom nahor, áno. A tu sme mali zase prepis z dvojkovej číselnej sústavy do tej desiatkovej, kde takisto začínam od tejto poslednej, viem, že to je 2 na 0 a ideme smerom doľava. Hej, pričom zase, keď tu mám 0 krát niečo, tak to tam kľudne písať nemusím, čiže toto, toto a toto by tu kľudne nemuselo byť. Čo je nutné ovládať v dvojkovej číselnej sústave, tak sú mocniny čísla 2, hej, aspoň teda dajme tomu do 10, hej, tie vyššie, dajme tomu, tu sme mali 2 na 4, to je 16, 2 na 5, 32, 2 na 6, 64, 2 na 7, 128, 2 na 8, 256, 2 na 9, 512 a 2 na 10, 1024. Ľahko sa to pamätá, nejaká taká pomôcka. Keď máš 2 na 10, takto číslo ti tou desiatkou ako keby je začína. Hej, 1024. Pokiaľ máš 2 na 6, tak tam máš zase pomôcku, že to je 64. Hej, pokiaľ máš 2 krát 2 je 4 a to je vlastne to isté ako 4 na 3. Hej, čiže aspoň nejaké takéto dve pomôcky, ktoré ti možno uľahčia nejakú takú orientáciu, že 2 na 6 začína to 6, takže 64, 2 na 10 zase ti tam objavuje desiatka v tom exponente, čiže 1024. Vidíte sami, že ten prepis čísla z desiatkovej do dvojkovej, respektíve z dvojkovej do desiatkovej číselnej sústavy nie je vôbec zložitý. Ja vám ďakujem za pozornosť, v ďalších výučbových videách sa môžete tešiť na sčítovanie čísel v dvojkovej sústave a aj na ich násobenie. Vidíme sa v ďalších videách, majte sa zatiaľ pekne, ahoj.